po víkende a horúcom dni vitajte pri správach. Média sa opäť zaplňajú informáciami o víruse COVID-19. V Srbsku za posledných 24 hodín bolo testovaných 7150 ľudí, z čoho 242 vzoriek bolo pozitívnych. Za posledný deň s touto diagnózou zomreli 4 pacienti. V Belehrade bude od zajtra od 6 hodiny ráno povinné nosenie rúšok, a to vo verejnej doprave aj vo všetkých uzatvorených priestoroch, a povinný bude aj fyzický odstup najmenej 1 meter. Zástupkyňa riaditeľa inštitútu Batut Daria Kisičová-Tepavčevičová vyhlásila, že väčšina nakazených má jemnejšiu formu infekcie a mnohí nemajú žiadne symptómy. Podľa nových údajov z Domu zdravia v Starej Pazove v čase od 10. júna do dnes bolo na COVID urobených spolu 299 testov na protilátky, z ktorých 2 testy boli pozitívne. V prípade pozitívneho výsledku test poukazuje na to, či dotyčný bol v poslednej dobe v kontakte s vírusom, a podľa toho, o aký druh protilátky ide, sa pacienti posielajú na ďalšie testy a tzv. PCR test. Aj prípady v Starej Pazove majú ľahší klinický obraz a bola im nariadená izolácia. Na území celej staropazovskej obce je 9 rodín, ktoré musia byť v izolácii kvôli tomu, lebo niektorí členovia týchto rodín boli v kontakte s nakazenou osobou. Ide o domácnosti v Starej a Novej Pazove, Vojke, Krneševciach, Golubinciach, Starých a Nových Bánovciach a v Surduku. Dnes ráno o 5. hodine z Dunaja pri Rybňaku blízko Nového Sadu vyťahli z vody telo mladého muža vo veku 33 rokov. Uviedol to doktor Zoran Kruľ, ktorý bol privolaný na miesto činu, urobil obhliadku a skonštatoval smrť. Podľa neoficiálnych informácií mladý muž si siahol na život sám skokom do rieky z Mosta Slobody. Neznáme osoby počas poslednej noci alebo skoro ráno vyhodili skoro tonu vnútornosti a ďalšieho odpadu z bitúnku do kanála na konci ulice Pére Ninkoviča v Starej Pazove. Po nahlásení občanov služba verejnokomunálneho podniku Čistoťa rýchlo reagovala a na miesto prišli s bagrom a veľkým autom, aby pozbierali odpad skôr, než sa začne rozkladať a zapáchať. Spomínaný odpad putoval do spaľovne v Sombore. Tento prípad bol nahlásený na inšpekcii a s najväčšou pravdepodobnosťou bude podané trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, a to nielen kvôli nesprávnej likvidácii odpadu, ale aj kvôli ohrozeniu verejného zdravia, pretože tento odpad môže ohroziť ľudské zdravie aj životné prostredie a predstavuje možný zdroj rôznych infekcií a nebezpečenstva šírenia chorôb. Predpokladá sa, že také množstvo vnútorností mohol vyhodiť niekto, kto pracuje v oblasti mesopriemyslu, alebo niekto, kto je najatý, aby takýto odpad vyvážal z bitúnkov. Na staropazovských poliach sa v individuálnom sektore blížia ku koncu práce okolo žatvy jačmeňa. Na pozemkoch spoločnosti Delta Agrár je ukončená žatva na rozlohe 167 hektárov. Zisk je okolo 7,5 tony na hektár, zrno má optimálnu vlažnosť okolo 13%. No podľa odhadu agronómov dažde, ktoré boli časté počas doby zrenia, zapríčinili nižšie percento vlahy. So žatvou pšenice sa začne v podniku Delta Agrár o niekoľko dní, kým na individuálnom sektore sa s kosením pšenice začalo dnes a zisk je okolo 7,5 až 8 tón na hektár, vlaha zrna je okolo 14-15%. Osmaci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka sa v piatok podvečer v slávnostnej nálade stretli s vedením školy so svojimi učiteľmi a rodičmi, aby sa oficiálne rozlúčili s dôverne známym prostredím, v ktorom úspešne dosiahli základné vzdelanie. Slávnosť malých maturantov sa po iné roky koná v divadelnej sále, no tentoraz z bezpečnostných dôvodov kvôli koronavírusu sa program realizoval na školskom dvore pod šírym nebom, čo sa symbolicky spája aj s 250. výročím prvej slávnostnej bohoslužby v Starej Pazove, ktorá sa tiež konala vonku. Skoro hodinové podujatie začalo presne o 18. hodine. V úvode žiaci poďakovali škole aj rodičom za 8-ročnú starostlivosť, podporu a lásku. Žiaci sa predstavili aj hrou na priečné flauty, čítaním krátkych slohových prác a spevom. V školskom roku 2019-2020 ukončilo základoškolské vzdelanie 35 osmakov, ktorí navštevovali dve triedy. VUKov diplom získali dve žiačky, Andrea Opa a Michaela Hricová, ktorá sa zároveň stala aj žiačkou generácie. V
príjemnom prostredí pri Dunaji v záhrade reštaurácie Pustolov sa včera konala prezentácia prvej zbierky príbehov novopazovčanky Daniely Sladičovej. Prítomní tu boli početní hostia, ktorí si mohli vypočuť zaujímavé informácie o knihe Kvet a svet a príbehy v nej sa týkali Srbska, cestovania, osudov ľudí, histórie a obyčajov. Cieľom autorky bolo priblížiť čitateľom krásy našej krajiny a motivovať ich, aby cestovali po Srbsku. Autorka Daniela Sladičová je členkou umeleckého združenia Nová Pazova. Takzvaná gajička bara bola počas víkendu plná, a to kvôli humanitárnej akcii Carp Cup, ktorú organizovalo staropazovské združenie športových rybárov Eko Rybolov v spolupráci so združením Objatie srdcom Nikola Vulinovič. 11 rybárskych skupín súťažilo v rybolove bez prestávky takmer 50 hodín. Súťaž sa konala podľa princípu chyť, odmeraj a pusti. Včera sa na tomto mieste varili aj kotlíkové jedlá a boli vyhlásení najlepší účastníci. Vďaka tejto akcii vyzerala gajička bara ako pekné veľké letovisko. Prítomní mohli darovať peniaze do pripravených škatúľ alebo mohli dobrý zámer organizátorov podporiť kúpou nápojov. Všetky vyzbierané peniaze sú určené na pomoc deťom, ktoré sa liečia z rakoviny. V staropazovskej obci s touto chorobou bojujú 4 dievčatká. Niektoré z nich sa dokonca zúčastnili na spomínanom podujatí. Podľa rodičov chorých detí táto podpora má pre nich veľký význam, pretože okrem financií na liečbu získali aj psychickú podporu a posmelenie. Na terénoch futbalového klubu Radničky práve prebieha Novopazovský pohár 2020. Turnaj sa koná počas 3 dní a zahralo si tu spolu okolo 900 chlapcov a dievčat z niekoľkých srbských miest. Iniciátori tohto podujatia Bojan Draganič a Nebojša Komazec zoskupili mladých futbalistov z niekoľkých klubov, ktorí sa narodili v rokoch 2008 až 2013. Jedným z najväčších sponzorov je obec Stará Pazova. V deň dedinskej oslavy Vidovdan v Bánovciach Dunaj bol otvorený vidovdanský turnaj v malom futbale, ktorý organizuje humanitárna organizácia Srečko. V súťažnej časti účinkuje 24 družstiev od rekreatívnych hráčov po futsalových reprezentantov. Prvé zápasy sa odohrali včera večer na nedávno upravených terénoch a pritiahli pozornosť mnohých divákov. Ako aj po minulé roky, turnaj má spomienkový a humanitárny charakter. Všetky vyzbierané financie budú použité na liečenie malej Sofie Markulevičovej z Batajnice. Zápasy sa budú hrať každý večer do 12. júla, kedy je na programe záverečné vyhlásenie najúspešnejších družstiev. Zajtra bude jasno a teplo, minimálna hodnota na teplomery 16 stupňov a maximálna 27. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte gratulácie k meninám, dnes všetko najlepšie Petrom a Pavlom. Zajtra majú sviatok traja, Vlastimír, Melánia a Melita. Dnešné televízne správy končia, dovidenia opäť zajtra.